kvasovú sezónu v Hlohovci započal ples vinárov na vieche na Starej hore. Jedlo, samozrejme vína z nášho regiónu a tanec. Poďte s nami zažiť tú atmosféru. My tu máme ľudí od Kysúc, od Žiline, máme tu z východného Slovenska a samozrejme došli aj Hlohovčania. 190 ľudí, mimo teda tu účinkujúcich, takže je to pozitívne. Okrem toho teraz sa musíme pochváliť, že je ďalších 5 plesov, ktoré budú za nami a všetky sú už plné. Plesová sezóna je veľmi príjemná, myslím. Je to preto, že sa stretávajú ľudia, chýba to v Hlohovci a myslím, že tu je aj vidieť, že keď sme sa bavili aj s Pálom, že je málo miesta, že proste vedel by predať aj viacej lístkov, viacej hostí privítať, ale bohužiaľ nie je miesto. To znamená, že ten kultúrak je naozaj to, čo naozaj Hlohovec potrebuje. Program plesu slávnostne otvorila dirigentka a hudobníčka základnej umeleckej školy v Hlohovci Martina Baračková s vystúpeniami jej žiakov. Zaznela jej autorská pieseň o vieche na Starej hore a víne, ktorú odspieval mladý talent Maroško Kamenčík. Hneď potom to už plesajúci mohli roztočiť na prvom tanečnom kole. O hudbu sa na parkete postaral DJ Kovačik. Vo vínnej pivnici návštevníci degustovali minuloročnú úrodu Hrozna a tu im k vínu do tanca zasa zahrali Heskovci. Tak sú to vínka z Hlohovecko-Šintavskej oblasti vinohradníckej. Máme tu sortiment od bielých vín, ružových až po červené vínka. A záujem je o väčšinou biele, suché, ale dá mi uprednosť sa nejaké sladké, polosladké vínko. Ľudová hudba Heskovci, 3-10 ročia existencie. Generačne sa to vyvíja, začínali sme ako súrodenci Heskovci a momentálne hráme ako rodinná ľudová hudba, kde hrajú sestra, švagor, brat a neter, synovci. Ja som pivár, ale aj napriek tomu som si minulého roku veľmi pochutil, tak dúfam, že aj tohto roku si pochutím a že nájdem niečo, čo mi bude chutiť. Zase sme prišli z Kysúc okoštovať nejaké nové ročníky a zase stretnúť tých ľudí, čo sme tu minulý rok našli a tí priateľstva troška oprašili a s majiteľom si dali nejaký dobrý pohárik vínka. In vino veritas. Takže vinársky ples, vynikajúci ľudia, vynikajúca spoločnosť, veľmi dobré vína, veľmi dobrý priestor, jašter, úžasné. Niečo dodať. A ako dlho trvala dámam príprava na ples? Vychystala som sa za 2 hodiny. Užívam si priateľov, spoločnosť s nimi, tú neformálnu atmosféru. Sme tu kolegovia aj z práce, čiže tam makáme a tu sa zabávame a smejeme. 2 hodiny. 2 hodiny, áno. Takže môžem pochváliť veľmi dobrú kuchyňu, veľmi dobré vína, veľmi dobrý kolektív, je tu atmosféra, sú tu vinári. U mňa to bola asi taká hodinka, keďže som prišla zo školy, už som bola unavená, tak som si troška pospala, ale hodinka to bola určite. V tombole, v ktorej medzi cenami dominovali hlavne vína od miestnych vinárov, sa vyzbieralo skoro 3000 eur. Tento výťažok poputuje na opravu storočnej kaplnky svätého Urbana pod vyhliadkou Šianec.